Okresným koordinátorom pomoci vojnou zasiahnutej Ukrajine bude mesto Žilina. Žilinská samospráva na seba prevzala koordináciu humanitárnych činností na pomoc vojnovým utečencom. Mestský koordinačný krízový štáb pritom bude spolupracovať s iniciatívou Žilina pomáha Ukrajine, ukrajinským komunitným centrom v Žiline a organizáciami v správe mesta. Do tejto iniciatívy sa zapojili aj ďalšie inštitúcie, ako sú Žilinská univerzita, okresný úrad v Žiline či Červený kríž, územný spolok Žilina. Úlohou Žiliny je vlastne, podnikáme prvé kroky, čo sa týka, aby sme mali pripravené ubytovanie, aby sme mali pripravenú materiálnu pomoc, aby sme mali pripravenú pomoc, čo sa týka dobrovoľníkov. My by sme chceli v priebehu tohto týždňa do konca týždňa všetko kvázi inštitucionalizovať tak, že bude mať zriadený vlastný informačný point, kde sa budú zbiehať všetky informácie, kde budeme prijímať aj požiadavky, otázky občanov, kde budeme vedieť distribuovať aj tú pomoc, či už čo sa týka ubytovania. Pripravujeme 3 sklady v priestoroch našich kultúrnych domov, kde by mala byť zhromaždená tá materiálna pomoc, o ktorú sme žiadaní. My to dnes vnímame, že tie prvé snahy obyvateľov Slovenska, ktoré naozaj treba pochváliť. Už počas víkendu zabezpečilo mesto Žilina ubytovanie 40 ukrajinským občanom a vlna solidarity sa prejavuje aj medzi obyvateľmi mesta. Od nich mesto registruje viac ako 100 ponúk na individuálne ubytovanie. Primátor ďalej upozorňuje ľudí, ktorí chcú materiálne pomôcť vojnou zužovanej Ukrajine, aby darovali len veci, ktoré sú pre nich nevyhnutne potrebné. Dnes cez ukrajinskú ambasádu Slovensko je priamo oslovované s konkrétnymi vecami, ktoré Ukrajina potrebuje. A tu už treba naozaj jasne tomu dať nejakú hlavu petu, aby zbytočne na hranicu a do Ukrajiny nešli veci, ktoré ľudia myslia dobré, ale ktoré nie sú naozaj potrebné. Dnes na hranici už máme informácie, množstvo materiálov, ktoré leží a nie je použiteľných, takže aj toto chceme my v Žiline dať do poriadku, aby tých skladov boli veci, ktoré naozaj na tej dennej báze tie požiadavky prichádzajú, aby sme vedeli potom poskytnúť. A mali by tam byť aj veci pre ľudí, ktorí budú prichádzať do Žiliny, ktorí budú potrebovať tú našu pomoc, materiálnu pomoc, prípadne finančnú pomoc, prípadne to ubytovanie, aby sme ju vedeli na území mesta poskytnúť. A toto všetko sú činnosti s tými aktivitami, ktoré už dnes v Žiline bežia. Po prvotnej materiálnej pomoci potrebuje Ukrajina aj finančnú pomoc. Ľudia by mali byť ale obozretní a svoje príspevky by mali zasielať len na oficiálne účty dobrovoľníckych organizácií. Dnes je naozaj asi najviac je žiadaná práve finančná pomoc, pretože dnes, čo sa týka materiálnej pomoci, bude jej nadbytok, alebo keďže denne vychádzajú zoznamy, ktoré zverejňuje ukrajinská ambasáda, čo je potrebné do Ukrajiny distribuovať, začalo to liekmi, zdravotníckým materiálom, možno teraz pôjde hygienické veci, tak v podstate skôr treba reflektovať tieto výzvy a tie znova zabezpečujú už, naozaj tak poviem tak, že seriózne odskúšané organizácie. Čo sa týka mesta, aj po včerajšom stretnutí s poslancami uvažujeme o jednorázovej finančnej pomoci, ktorú asi využijeme znova na to organizácie, ktorá sú na to prispôsobené. A prípadne uvažujeme takisto aj o tom, že cez nadáciu mesta Žilina budeme vyčleňovať finančné prostriedky práve na pomoc ľudí, ktorí budú tu v Žiline kratší alebo dlhší čas a budú potrebovať určitú finančnú pomoc. Takže tam pravdepodobne vyhlásime zbierku, ale toto ešte je na dnešnom rokovaní. Partia mladých nadšencov z Young Office Žilina usporiadala ďalšie zaujímavé podujatie. V priestoroch staničky Záriečie si návštevníci mohli vyskúšať techniku linorit. Je to vlastne výtvarná technika, ktorá sa najviac rozvinula teda začiatkom 20. storočia. Spočiatku to bola len ako pomocná technika vlastne napríklad na školách, keď sa nechcelo míňať na iné materiály ako medené dosky alebo pozinkované dosky, do ktorých sa robia iné typy grafík, tak toto bolo väčšinou pre študentov. Potom boli výtvarníci a umelecké skupiny, ktorú túto techniku viacej spropagovali a dostala sa tak do širšieho povedomia. Medzi účastníkmi eventu nájdeme ľudí, ktorí sa už danej technike venovali, ale taktiež absolútnych nováčikov. Bianka sa teší najmä z nováčikov. Za to som práve strašne rada, že majú možnosť si to vyskúšať a páči sa mi, že to má taký komunitný rozmer, lebo je to také príjemnejšie to tvoriť s ostatnými ľuďmi. Workshop bol rozdelený na 2 časti. Odohrával sa v priestoroch na stanici Záriečie. V dolnej časti vlastne
si momentálne ľudia skúšajú ohmatať to rídlo v ruke, ako sa to správa, vyskúšať si rôzne štruktúry a postupy. Potom si tam pripravia, nakreslia a vyrijú grafiku a vlastne v tejto časti potom sa budú tlačiť samotné printy. Tie im následne ostanú ako pekná pamiatka na workshop. Môžu si odtiaľto odniesť vlastné výtlačky svojich grafík, môžu si vyrobiť základ pre nejakú pečiatku, vytvoriť si potlač na tričko a dúfam, že dobré spomienky. Predsednička Žilinského samosprávneho kraja Erika Jurinová za účasti štátnej tajomníčky Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky spoločne s viacerými primátormi podpísali dohodu o spolupráci pri realizácii integrovaného dopravného systému v kraji. Žilinský kraj sa tak stane prvým krajom, kde môžu jeho obyvatelia tento druh dopravy využívať. Táto realizácia sa bude v prvotnej pilotnej fáze týkať regiónov Kysuce a Rajec a práve aj na základe tejto dohody dokážeme reálne systém spustiť. Nebude to zajtra, chvíľku to ešte potrvá, ale dôležité je povedať, že týmto podpisom sa spečatilo to, že naozaj reálne všetci chceme integrovanú dopravu v našom Žilinskom kraji. Ministerstvo dopravy predpokladá, že do projektu integrovanej dopravy sa do konca roka 2026 zapojí minimálne 6 samosprávnych krajov. Chce tak docieliť, aby ľudia čo najviac a výhodnejšie využívali hromadnú dopravu. Pre ministerstvo dopravy je absolútnou prioritou podpora verejnej hromadnej dopravy. A to z veľmi jednoduchého dôvodu. Našim cieľom je, aby sme mali, tak ako hovorí Európska komisia, čo najzelenšie naše Slovensko a to dosiahneme hlavne vtedy, keď ľudí presvedčíme, aby vystúpili z aut a presadli do vlakov alebo autobusov. Avšak sme si všetci vedomí, že pokiaľ sa kvalita verejnej hromadnej dopravy nezvýši a nezlepší, tak takýto cieľ budeme dosahovať len veľmi ťažko. A preto som veľmi rada, že dnes sme mohli slávnostne podpísať dohodu, na základe ktorej sa veríme, stane hromadná doprava lepšou, bude na vyššej kvalite a hlavne presvedčí teda ľudí, aby ju začali používať. Prvým regiónom, kde bude spustený pilotný projekt integrovanej dopravy, budú Dolné Kysuce, ktoré sú dennodenne vystavené veľkému náporu osobnej a nákladnej dopravy. Už dnes je veľký problém v regióne Kysuckého Nového Mesta, v regióne Dolných Kysuc a čakajú nás dve veľké rekonštrukcie, respektíve prvá rekonštrukcia je to mostu v Radoli ponad rieku Vadičovka, ktorá veľmi zaťaží dopravu na Dolných Kysuciach v najbližších mesiacoch. Dá sa povedať, že to bude obrovská skúška a zároveň sa stáva diaľničný privádzač. Preto je nevyhnutné, aby sa táto integrovaná doprava spustila čo najskôr, aby sme ľudí dostali z tých aut, ktorých predpokladáme možno aj hodinové čakania, sme ich dostali do autobusov, do vlakov, aby sa čo najskôr dostali do cieľových miest, či už za prácou alebo za inými aktivitami a takisto využívali v prímestskú, respektíve mestskú dopravu v mestách, ktoré sa zapojili do tohto projektu. Jedným z prínosov integrovanej dopravy bude aj zahustenie niektorých spojov a možnosť cestovať medzi okresmi na jeden cestovný lístok. Informačnú kampaň spolu s podmienkami cestovania chce Žilinský samosprávny kraj spustiť už v najbližších týždňoch. 20 rokov sa tie jednotlivé mody verejnej dopravy vyvíjali samostatne a našou dôležitou úlohou to bolo spojiť. Každý z tých dopravných podnikov, dopravcov, modov dopravy mal svoje špecifika, svoje odbavovacie zariadenia, svoje dopravné karty, technológie, ako si kúpiť lístok. My sme sa snažili toto a snažíme sa to pospájať, aby to pre cestujúceho neznamenalo žiadne obmedzenie. To znamená, u existujúcich dopravcov na existujúce karty, existujúcich automatov, napríklad v krajcom meste, si kúpi ten integrovaný lístok, na ktorý môže cestovať už po tom celom regióne. Predsednička Žilinského samosprávneho kraja verí, že toto je prvý krok k tomu, aby ľudia začali vo väčšej miere využívať verejnú dopravu. Všetci poznáme, že v Žilinskom kraji tie problémy so zápchami, s tým, že ľudia dlhé hodiny trávia v týchto zápchách, sú naozaj veľmi veľké. A veríme, že jediný spôsob, ako v tejto chvíli tomu pomôcť, okrem toho, že samozrejme sa môžeme spoliehať na dostavbu diaľnic v nejakom čase, tak okamžite vie tomu pomôcť práve integrovaná doprava. Je to zrýchlenie, je to zefektívnenie, je to zracionalizovanie času ľudí, ktorí sa cez verejnú dopravu dostanú do svojich škôl, svojich zamestnaní, ku svojim koničkom.
Považské múzeum v Žiline sprístupnilo v priestoroch Drotárskeho pavilónu pre svojich návštevníkov výstavu Hla baránok, ktorá predstavuje výber z 25-ročnej tvorby žilinskej výtvarničky Márie Krajčovej. Autorka je jednou z najvýznamnejších osobností komunity súčasných umeleckých drotárov na Slovensku, ale aj v Čechách. A programovo sa hlási k tradičnému drotárstvu, pričom jej záľubu v drotárstve odštartovala práve jedna z výstav, ktorú v roku 1992 videla v Považskom múzeu. Veľmi ma to okuzlilo. Bolo to pre mňa niečo nové, prekrásne. No a vlastne som vedela, že toto musím vyskúšať. Len tie začiatky boli veľmi ťažké. Nebola žiadna literatúra, nemohla som zohnať kliešte, materiál. Bolo to naozaj veľmi zložité. Si pamätám, že som chodila do železiarstva a s tým predavačom som bola dohodnutá, že keď mu prišli kominové rúry, tak tie boli zviazané hrubým drôtom, tak on mi ho odkladal. Takže dnes tí, čo začínajú, majú o mnoho inú štartovaciu rovinu, ako som mala ja. Samotná výstava má duchovný charakter a je pripomienkou života a skutkov Ježiša Krista. Jednotlivé diela sú však prierezom z drotárskej výroby autorky. Celá táto výstava je koncipovaná ako prierez mojej skoro už 27-ročnej tvorby, aj keď je podtitul, že 25 rokov, lebo pripravovala sa tá výstava v roku 2020. Ale keďže tie všetky protipandemické opatrenia zhatili každú činnosť, tak sa to vlastne podarilo až teraz. V priereze môžeme vidieť dve moje nosné témy, a to Vianoce, Veľkú noc a popri tom samozrejme aj mnohé ďalšie, by som povedala, užitkové, dekoratívne také veci pre potechu. Pracovité ruky, no najmä zručnosť a fantázia sú základom práce s drôtom. Iba tak môžu vznikať často unikátne výtvory, ktoré chodia obdivovať návštevníci zo širokého okolia. Keď si pozriete diela, ja robím z pozinkovaného drôtu. Niekedy sú tie hrúbky aj také 3-4 mm, že mám problém ho aj ucvaknúť. Ale zase musím používať rozum, že si ho nacvaknem a už ohýbaním a vlastne tým, že poznám ten materiál, tak dokáže potom on povoliť a urobiť to, čo ja chcem. Táto práca vyžaduje náradie, sú to samozrejme kliešte rôznych profilov, no a fyzickú silu. Keď robím kraslice, tak to je naozaj veľmi krehký materiál. Najťažšie je vlastne tá posledná fáza, kedy sa ten drôt uťahuje, aby to pekne držalo. No a vtedy sa naozaj niekedy aj stane, že tá vidúka slepačia alebo husacia praskne a môžem začať odznova. Výstavu Hla baránok môžu vidieť návštevníci Považského múzea v Žiline v Drotárskom pavilóne až do konca júna. Hráči Emeška Žilina sa v stredu predstavili v Mládežníckej lige majstrov. Duel sa pre zverencov Vladimíra Veselého vyvíjal výborne, keď po prvom polčase vyhrávali po góle Ada. Po zmene strán vyrovnal sprísne nariadené penalty Simič a Rakúšania boli šťastnejší aj po rozstrele z bieleho bodu. Čakali sme presne toto. Ustražili sme si ich veci, boli silní na lopte, ale myslím, že sme boli na nich dobre pripravení. Škoda, že sme nepremenili tie šance, ktoré sme tam mali. Smolne sa nám to tam poodrážalo. Keby sme to premenili, možno by ten zápas vyzeral inak, ale na naše nešťastie sme ich nedali, ale škoda. Soupeř byl výborně připravený, ta atmosféra taky hrála vlastně Žilině do karet. A první polčas jsme měli hodně problémy a myslím, že soupeř měl víc šancí než my. Potom mě přišlo, že po 60. minutě už soupeři trochu došli síly a my jsme vlastně se hodně zlepšili a vlastně z toho rezultovala i ta penalta a i takový ten finální tlak, bych řekl, na konci. Stejskal podržal svůj tým najmä v prvom polčase při tutovkách Ada a Sauera. Následně se blísol aj v rozstrele. Český brankár vystrúhal poklonu viacerým Žilinčanom. Tak určite to pravý křídlo, nevím jméno, ale ten nás tam hodně vetral, ten byl podle mě jeden z nejlepších a myslím, že i stopéři oba dva podali velmi dobrý výkon. Pokutové kopy sú lotéria. Český golman však mal prečítaného Jambora, ktorý šel ako posledný exekútor. Byl jsem připravený na posledního střelce, jinak jsem šel podle intuice. Poslední střelec byl jedinej, kde jsme něco našli a nakonec se rozhodlo. Pre Žilinčanov tak ide o stopku v súťaži. Za svoje výkony sa nemusia hanbiť, veď do 8 finále to ešte nedotiahol žiaden slovenský klub. Ja som na chalanov veľmi pyšný za celú túto robotu, čo sme odviedli v týchto zápasoch, nielen dneska, ale aj v tých predošlých. A určite sme ukázali aj celému Slovensku, že sa dá robiť futbal aj na Slovensku a že sa vieme porovnávať so zahraničnými mužstvami. Súboj sa niesol aj v znamení návratu fanúšikov na tribúny.
polovičná povolená kapacita bola využitá a diváci vytvorili perfektnú atmosféru. Je to určite fantázia, že na 19-ku príde pozrieť skoro 6000 ľudí. Hnali nás za víťazstvom a my im ďakujeme za podporu. Hádzanári Považskej Bystrice hostili cez uplynulý víkend Šaľu. Favorizovaní domáci si s 9. mužstvom tabulky poradili 36-32 a potvrdili tretiu pozíciu v tabulke najvyššej slovenskej hádzanárskej súťaže. Dosť vecmi sme spokojní, boli tam pekné veci, hlavne v útočnej fáze, ale bolo tam aj dosť takých vecí, ktoré by sa nemali objavovať, technické chyby, nedotiahnuté veci a hlavne dnes nie sme spokojení s obranou činnosťou, kde tá agresivita nebola taká, ako by mala byť. Pod víťazstvo Bystrice sa podpísal 10 gólmi Tomáš Valo. Kľúčové dva prišli i hneď po zmene strán, kedy sa Považská Bystrica dostala do štvorgólového trháku. Boli sme stále o krok vpredu a ten náskok nenarastal moc. Ja som chcel troška viacej rotovať zostavou dneska, takže šanci dostali aj mladší hráči. Tam sa ukázalo troška nedostatek tých skúseností a tej hernej praxe, kde tých chyb bolo veľa, takže ten zápas nebol rozhodnutý, ale myslím, že sme ho mali pod kontrolou. Po 18 odohraných dueloch majú zverenci Václava Straku na konte 28 bodov. 14-krát zvíťazili a 4-krát ťahali na palubovke za kratší koniec. Ju môžeme hodnotiť kladne, no bojovali sme vlastne celú základný čas z HK Košice bok po boku, kde bohužiaľ ten domáci zápas sme nezvládli tesne, takže majú lepšie vzájomné zápasy. Takže to vyzerá, že skončíme na 3. mieste a potom sa budeme chystať na play-off. No. Považanom sa podarilo počas sezóny začleniť do herného systému viacero mladých hráčov. Herné zohratie však narušovali časté prestávky zapríčinené pandémiou, ktoré narušili aj časovanie formy. Jednak je to poznať na všetkých tých súperoch, takže tí zápasy postradajú troška tú kvalitu, aj tú rozohratosť. Teraz sme hrali v stredu veľmi dobrý zápas pohárový s Novými Zámkami, ktorý by som povedal vyčnieval troška kvalitou, ale potom zasa príde evidentná nerozohratosť a tá forma není stála. Považsko-Bystričanov čakajú v základnej časti ešte dva zápasy. Nasledujúci víkend v Modre a o týždeň neskôr domáci duel proti lídrovi tabulky z Prešova.